Erupcia hokejovej radosti na Slovensku. Cingilingy bom opäť znelo celým Milánom. Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Rozhodcovi mrkvu, ďalší olympijský špeciál a ďalší host pri nás s Jakubkom. Zatiaľ teda Jakubko, vítaj, ahoj. Vítam. No a vítame aj špeciálneho hostia Tomáša Hrnku, ktorý už u nás bol, mal aj svoju špeciálnu epizódu s Marekom Slovákom. Dnes teda, Hrnec, budeme spolu s tebou hodnotiť výkon Slovákov vo štvrťfinále. Hrnec, vítaj. Vítam. Tak začneme asi úplne jednoduchou otázkou, páni, na vás oboch. Na Jakubka teda asi nie, ale skôr na teba, Hrnec. Ako si užíval dnešný zápas, kde si ho sledoval a s kým si pozeral? No užíval som si ho, však bol to krásny zápas. Prvú tretinu sme pozerali ešte v kabíne s chalanmi, lebo sme dotrénovali a neponáhľali sme sa domov až tak, aby sme to stihli. No a potom už som pozeral doma, ale akože naozaj vynikajúci výkon a teším sa, že som to videl vlastne celé. Podľa mňa ale jediná taká škoda tohto zápasu je, že sa hralo o 12:10. Predsa, keby takýto zápas je o tej 8:00, tak to má podľa mňa, že úplne inú atmosféru. Myslím si, že ani krčmári neboli radi, že sa hralo o 12:10 dneska. Ale nevadí, no, máme radosť, vyhrali sme 6-2, nepomohol Nemcom ani Leon Draisaitl, ktorý v podstate odohral polku celého zápasu. Takže radosť aj napriek tomu, že hráme 12:10. No ja teda ešte prezradím našim divákom, že my sme s Jakubkom pozerali zápas spolu aj v partii našich kamarátov. Naozaj celkom dosť ľudí sa nás napokon zišlo. A výborná atmosféra, bolo to 12:10, pre niektorých možno do obedie, alebo teda ráno. Pre mňa to už bol ako keby večer, keďže som mal dnes ranné vysielanie, takže som vstával 3:30, takže teraz je to už pre mňa neskorá noc, keď nahrávame. Ale poďme k tomu zápasu, páni. No, ďalšie skvelé milánske hokejové divadlo. Poďme tak postupne, čo sa nám dialo v zápase. Tak prvá tretina, my sme doslova prestrieľali Nemcov, ale Nemci nám častokrát hrozili a mali dosť nepríjemné šance. Všetko to zlomil až gól Pala Regendu a podľa mňa práve tento moment, a teda gól Pala Regendu na konci prvej tretiny aj rozhodol o tom, kam bude ďalej smerovať tento zápas, lebo keby sme ho nestrelili, tak si myslím, že by sa to nevyvíjalo tak v druhej tretine príliš dobre pre nás, ako sa to napokon vyvíjalo. Čo ty na to, Hrnec? Podľa mňa určite, tak ten prvý gól bol, áno, ja som tiež videl ten pomer striel po tej prvej tretine, neviem, či 17 alebo koľko sme tam mali započítaný, aj keď sa mi to až tak nezdalo, lebo naozaj tí Nemci hrozili. A ten prvý gól bol veľmi dôležitý, lebo podľa mňa kebyže pustia toho Draisaitla do zápasu, že by to malo také jednoduchšie, bolo vidieť, že odohrávali a chcel mu to znepríjemniť, to sa aj podarilo. Tak no, keby on nabere takú trošku pohodičku do toho zápasu, bolo by to asi pre nás horšie, ale no, ten gól pomohol a potom tie ďalšie, no, samozrejme. Bol taký gól z tej tvojej pozície, Palo Regenda strelil z predbránkového priestoru. Asi aj ty obľúbuješ takéto situácie. Čo je pri týchto situáciách najkľúčovejšie? To postavenie pred brankárom, alebo... No, tak ono vždycky, keď pre to bránu je to dôležité, aby jeden bol a áno, ja som taký typ, že tam často bývam, Pálo takisto, aj v NHL, však tie góly, čo tam tento rok dal, je ich dosť na to, koľko zápasov odohral, tak väčšina z nich bola z tohto priestoru. Tak tamto trafí hráča, samozrejme musíš mať aj ten skill, to tečovať tie puky, čo on teda zjavne vie, keďže to dneska pekne tečoval. Ale no je to dôležité, keby aj on nedá ten gól, tak ďalší to tam vie doraziť, proste tomu brankárovi treba cloniť a padá z toho veľa gólov. No a v dnešnom hokeji už nie je toľko krásnych akcií, ale takéto góly sú veľmi dôležité. Spomínali sme, že sme v prvej tretine supera prestrelali vysokým počtom striel, ale čo sa týka šancí, tak Nemci boli naozaj dobrí. Mali tam viacero nebezpečných príležitostí a Samohlava je opäť dôležité a výborné zákroky. Hrnec, tak ty poznáš Samohlava, ja tuším, že si aj hrával proti nemu v našej lige. Čo hovoríš na jeho výkony na tomto olympijskom turnaji? Lebo vieme, že je to turnajový brankár, ale na druhej strane asi nikto nečakal, že bude až takouto oporou a že doslova sa postaví na hlavu, ako hovorí Jano Lašák, a zatiahne roletu. No, to asi nečakal nikto, ale tak nikto nečakal ani to, kde budeme v tejto chvíli, že budeme hrať v semifinále. No, chytá vynikajúco, chytá veľmi dobre. Ono, vždy, keď bol nejaký úspech v slovenskom hokeji, či to bol Jano Lašák alebo Jano Laco a teraz dajme tomu Hlavaj, dúfajme, že to dobre dopadne ešte, tak vždycky bol ten brankár taký, že veľmi kvalitný a vyčneval svojimi výkonmi.
takže myslím si, že teraz má hlava aj dobre našľapnuté na túto pozíciu a no, chytá veci, ktoré sú navyše, ktoré sa bežne nechytajú a to je dôležité, že máme to dobre podporené útokom, obranou a on je taký pilier, by som povedal. No, podľa mňa jeden človek to čakal a volá sa práve Jan Lašák, ktorý podľa mňa čakal od Hlavaj a takéto výkony, lebo dlhodobo deklaroval, že mu verí a že je pre neho jasná jednotka, ale tento turnaj ukazuje, že štatistiky sa vedia postaviť na hlavu. Binnington, ktorý je najhorší brankár NHL, štatisticky má zatiaľ skvelý turnaj. Filip Grubauer, ktorý má naopak skvelú sezónu v NHL, tak Nepovedal by som, že dneska pustil lacné góly, ale ani Nemcom nechytil nič navyše a nedodali momentum. A ukazuje sa to aj pri iných bránkároch. Videli sme, že aj taliansky bránkár Damien Klara proti Švédom, čo predviedol. Takže štatistiky sú jedna vec a aj pri našom týme sa ukazuje, že papier znesie veľa. A niekedy to tak nemusí byť. Čo je ale podľa mňa kľúčové, keď sme ešte pri tej prvej tretine, je to, že práve tu sme zvládli, lebo Nemci hrali včera zápas, boli unavení a práve tá prvá tretina, keby sa v nej chytili, tak by im to podľa mňa mohlo dodať späť tie sily, ale to sa nestalo. A podľa mňa už Nemci aj ťahali nohy vo zvyšku zápasu. Keď si spomínal Jakub toho Hlavaja a jeho porovnanie s Grubauerom, tak no, mne sa viacej páčil Samohlavaj aj v tomto zápase, ale aj v celom turnaji. Videl som Grubauera aj predtým chytať a Grubauer je stabilný brankár NHL a aj tu sa ukazuje, že možno Minnesota Wild by mala riešiť pozíciu brankára. Hovorí sa, že chcú vytredovať Wallsteda a pre Sama by sa teda otvorila pozícia dvojky v hlavnom týme a ak už po takomto turnaji sa Samo nedokáže presadiť, tak kedy inokedy. Aj keď vieme, že v NHL je to náročné, ale toto je preňho moment, toto sú preňho týždne, ktoré môžu znamenať v jeho najbližšej kariére naozaj veľa. Tak ja si myslím, že tam je zložité alebo dôležité, aby ten brankár dostal šancu, lebo ja si myslím, že kvalitatívne na to určite má a myslím si, že je v NHL takisto, či už to je medzi hráčmi alebo medzi brankármi, že nie vždycky chytajú len tí najlepší na svete, že určite sú lepší hráči aj mimo NHL a ja si myslím, že Samohlav aj teraz s týmito výkonmi ukazuje to, že pokiaľ by tú šancu dostal, tak ja si myslím, že to miesto by si zastal. No podľa mňa kľúčové bude, ak dostaneme Ameriku, a tam je Bill Guerin, ktorý je generálny manažér, tuším Minnesota, ak sa mi to hlavičke nestihlo popliesť, ale malo by to tak byť. A je dosť možné, že na Ameriku narazíme, ak tam by Samohlavaj predviedol skvelý výkon, tak to by bolo to najlepšie. No predsa len ten spotlight v tých zápasoch proti tým buď Kanade alebo USA je o mnoho väčší. Naozaj tá pozornosť na olympiádu je obrovská a zachytia to, že naozaj aj celá široká hokejová verejnosť, ak Samohlavaj to, čo predvádza, bude predvádzať aj v zápase napríklad proti zámorskému superovi. Takže ja verím, že Samo bude mať znova životný deň, ak sa tam tí Američania dostanú a že Bill Guerin dostane porážku od v podstate vlastného zverenca. Ďalší, kto si pýta pozornosť, je Miloš Kelemen. On má extrémne dobrý turnaj a dnes aj ten gól na 2-0, to bola opäť vynikajúca robota. Sila ako blík na korčuliach. Dokázal sa dostať, natlačiť sa pred bránou a to zakončenie, ňuňo, tak by som to nazval. Úplne jednoducho to vyzeralo a Miloš Kelemen rastie každým zápasom na tomto turnaji a ja si dovolím tvrdiť, že on patrí medzi našich najlepších útočníkov. No, ja som jeho veľký fanúšik, ja som s ním hral chvíľočku na Slovane, ale hrávali sme proti sebe a ešte keď hrával za Zvolen. A vždy sa mi veľmi páčil, on ozaj, jak hovoríš, bol silný je kôň proste a aj vie to využívať tú svoju silu a aj korčulovanie. Ja som dneska zrovna, ak sme pozerali tú prvú tretinu v kabíne, som sa rozprával s Mezom a hovorím mu, že ešte raz hovorím, že ja ho mám veľmi rád ako hráča Miloša, ale hovorím mu, že čakal som trošičku viac od Kelemena na to, čo som bol zvyknutý a v tom vlastne urobil tú prvú akciu, pri ktorej dal Regenda gól. Potom dal ten krásny gól a zvyšok zápasu som sledoval a naozaj bol podľa mňa najlepší hráč spolu s Regendom a Okuliarom podľa mňa dneska. A čiže som to tak, trošku som ho podpichol ako keby na diaľku a naozaj mu to vyšlo a vynikajúci výkon z jeho strany. No, podľa mňa je to hráč, ktorý hlavne dodáva tomu týmu drive, čo sa konec koncov ukazuje, že to je dosť podstatné pri tých tímoch, napríklad Čechom takýto presne hráč chýba. Hráč, ktorý by im dodal drive, dodal by im
rýchlosť a takú výbušnosť a Miloš to naozaj dáva tomu týmu a povedal by som, že tam máme takýchto hráčov viac a na tomto turnaji sa ukazuje, že tá taká rýchlosť a presne tento drive pri tých úspešných tímoch zatiaľ je dôležitý. No vidíme to aj na Kanade, že aj napriek tomu, aké tam majú hviezdy, tak ten štýl hokeja väčšina hráčov predvádza práve taký možno s väčším skillom ako Miloš Kelemen, ale podobný, že naozaj je to výkon na 100% a taký býčí výkon by som to až nazval a to je skvelé vidieť. Fakt super sa na to pozerá, že čo predvádza Miloš Kelemen. A hlavne ako sa vie dostať. Oni sú tam celý útok dobre zoskladaní, podľa mňa, že všetci sú na takej jednej vlne. A neviem teda, že aká bola taktika na dnes, sa zdalo, čo som pozeral zo začiatku, že chodívali na tú Draisaitlowú formáciu, aby im to znepríjemňovali, ale on tým, že si plnili tú svoju robotu, ktorú mali robiť, tak nakoniec dali koľko? 3 góly? Ten útok, tuším. Regenda 2 a Kelemen 1, áno. No, takže sa im to tak, to šťastíčko im to tak doprialo, že odďačilo sa im to za tú robotu, ktorú robili a není to len také, že na oko, že to vyzerá, že len bojujú, ale fakt tento zápas si myslím, že vyhrali oni práve tou tvrdosťou, korčulovaním a potom im to popadali aj tie góly ako čerešnička, takže určite tento útok veľmi dôležitý v našom týme. Vrátil sa do tejto line aj Martin Pospíšil, čo je dôležité, že je v poriadku a nepotvrdili sa teda tie správy, lebo polemizovalo sa o tom, či náhodou Calgary nevolalo, aby nenastúpil v ďalších zápasoch Martin Pospíšil po tom tvrdom strete, ale bol späť v zostave, ale stále sa hľadá na tomto turnaji. Naozaj to je hráč, na ktorom vidno, že celú sezónu nehral. Dnes mal ale dobré buly, pozerám sa na štatistiky, 53%, to je fajn, na to, že predtým v zápasoch mal okolo 33-35%, takže v tomto zlepšení u Martina Pospíšila vidno, že aj tréneri naozaj dávkujú Martinovi ten ice time, nepúšťajú ho tam stále, dnes odohral iba 11,5 minúty a možno ešte trošku chýba od Martina Pospíšila tej peťke a potom by to bola už naozaj topková lajna, pretože pamätáme si na túto lajnu z majstrovstiev sveta, aj keď iba z jedného zápasu a tam boli výborní a tam zažíval Martin Pospíšil asi to svoje najlepšie kariérne obdobie. Keby sme tam mali ešte teraz takého Martina Pospíšila v takej forme, to by bola bomba, páni. Tak je vidieť ten jeho výpadok, je trošku vidieť ten jeho výpadok, ale stále si myslím, že to je platný hráč a samozrejme, jak hovoríš ty, že keby tam je on v jeho top forme, tak by to pozdvihlo tým určite. Čak konec koncov, ja som sa toho aj bál, že akej Martin bude forme po tom výpadku, lebo však asi sa to oklamať nedá, hlavne po tomto type zranenia. A bohovie, nevidím mu do hlavy, ale zaujímalo by ma, že či možno aj nemá v hlave tú obavu, že s tým, ako často sa mu to zranenie opakuje, lebo bavíme sa o tom drive a Martin Pospíšil bol tým s nami, že on vedel toto isté predvádzať a práve mne u neho toto chýba, ale vidím za tým práve to zranenie, ktoré sa mu častokrát obnovuje a už v podstate aj tu bol na hrane, takže ani sa tomu nečudujem, ale stále je to podľa mňa platný hráč, skvelý korčuliar, takže ja by som mu veľmi prial, aby sa chytil aj dneska, som mu prial, aby aj on strelil, lebo podľa mňa by mu to pomohlo veľmi. Hrnec, ty si mal niekedy otraz mozgu, máš nejaké skúsenosti s týmto zranením? Mal som 2-krát, ale obidvakrát to neboli, akože myslím si, že to neboli nejaké veľmi silné, pretože tie problémy okolo toho som nemal až také, ale mal som pár dní bolesti hlavy, ale nebolo to úplne príjemné. Ale chalani, ktorí mávali, čo boli moji spoluhráči, tak viem, že niektorí mali obrovské problémy s tým. A nečudoval by som sa, ak by to napríklad ten Martin Pospíšil mal v hlave, že nad tým rozmýšľal, lebo tu už nejde ani tak úplne o to, čo bude s kariérou. Majú našliepnutú veľmi dobre, samozrejme hra NHL, chce tam pokračovať, ale po takých ťažkých otrasoch mozgu človek aj v bežnom živote potom po kariére alebo tak môže byť neúplne funkčný a však sú prípady Johan Franzen a všelijaké rozhovory iných športovcov, ktorí majú ťažké fungovanie v bežnom živote kvôli tomu, takže myslím si, že po už viacnásobnom otrase mozgu silnom človek rozmýšľa, že čo sa bude diať a nebude, takže asi ťažko to nebude mať v hlave, musí nad tým rozmýšľať asi trochu.
Však Poďme konec späť na koncov, pozitívnu notu. Či len ešte dobre, Jakub. Konec koncov, však preto podľa mňa aj ten telefonát z Calgary prišiel, lebo tá doba sa posunula, aj v tých tímoch sú si vedomí toho, čo to môže spôsobiť. Majú tam presne na to dané protokoly. A podobný prípad ako Martin Pospíšil je v Česku Filip Chytil, ktorý tiež dlhodobo dopláca na toto a v podstate za posledné sezóny odohral tak maximálne 40 zápasov, takže to je na tomto najhoršie, že to zranenie sa dokáže vracať. Takže ja sa nečudujem Martinovi a je to podľa mňa pochopiteľné a podľa mňa práve, že môžeme byť radi, že s týmto, čo všetko má za sebou Martin, je na olympiáde a bojuje. Súhlasím, ja som rád vždy, keď ho vidím v zostave a verím, že má ešte 2 zápasy na to streliť ten vytúžený gól, ktorý mu veľmi prajem, pomohol by určite aj jemu a dodal by mu sebavedomie, ale poďme teda k ďalšiemu pozitívnemu prekvapeniu tejto olympiády. Páni, Oliver Okuliar, on začínal vo 4. formácii, tréner Orsak sa rozhodol posunúť ho vyššie a jemu to nesmierne svedčí. Spoločne s Hudáčekom a Dvorským vytvorili extrémne silný tretí útok. Hrajú výborne, ale aj Oliver ukazuje tie svoje ofenzívne inštinkty. On má výborný ofenzívny potenciál. My sme si mysleli, že to bude tá dvojčka Sukeľ, Okuliar, respektíve trojička Sukeľ, Takáč, Okuliar, ktorí budú v checking line. Bude to tá 4. peťka, ktorá bude nastupovať proti najlepším peťkám súperov, ale napokon Oliver Okuliar prevzal do rúk svoju pozíciu a absolútne ju zmenil, pretože on išiel na turnaj s niečím úplne iným, čo hrá teraz a je extrémne dôležitý pre tento tím. Dnes ďalší výborný zápas, 1+1, gól, asistencia, výborný backcheck. Čo k tomu dodať? Hrnec, ako si videl ty Okuliarov výkon? No, za mňa jeden z najlepších hráčov na ľade, ale ani ma to nejak neprekvapuje, lebo on podľa mňa nepatrí do checking line. Vie to samozrejme odohrať, ale podľa mňa on je aj kreatívny, aj bojuje, aj má dobré nohy, dobré ruky. Podľa mňa on je taký všestranný hráč, samozrejme využiteľný do každej formácie, ale ten výber je samozrejme nabitý a není tam veľa voľných miest, ale podľa mňa úplne zaslúžene, že ho posunuli hore, vyššie, lebo naozaj má taký drive v sebe, že vidieť, že chce o tie puky bojovať a vie, čo s ním spraviť. A podľa mňa naozaj zaslúžene a patrí do určite prvých 3 formácií, samozrejme pokiaľ je 4., tak odohrá si to aj tam, ale ja by som mu dal čo najviac aj stajmu, zaslúži si to. Tak konec koncov je to aj logické, že tam patrí aj do týchto vyšších formácií, lebo aj v Česku, keď bol, tak mával 40 bodové sezóny, Váhel mal skoro 50 bodovú sezónu, takže aj určite túto rolu si vie zastať. A podľa mňa to bol veľmi dobrý a logický ťah, lebo Adam Liška, čo sa týka dopredu, tak neprišiel až s takou formou a Oliver tým, že ofenzívne mu to chutí, tak logický ťah a podľa mňa práve proti súperovi ako Nemecko Oliver Okuliar bol platný, keď to miesta náde bolo viac, lebo Nemci podľa mňa defenzívne dnes boli dovolím si tvrdiť možno až katastrofálny, lebo však minimálne 3 góly, takto z hlavy, čo si pamätám, sme dali v podstate po protiútoku a presne v týchto situáciách Oliver je platný a čo sa mi ešte na ňom páči, že dosť často býva prvý pri pukoch v rohoch napríklad. To je podľa mňa tiež veľmi silná stránka nášho týmu na tejto olympiáde, že bývame na puku prvý. Je to veľmi dôležité a to potom je to aj taký ukazovateľ toho, že aké má ten hráč sebavedomie, jak sa do tých súbojov bojí alebo nebojí a naozaj, ja keď vidím hráča ako je on, aký je dravý a jak do toho súboju sa snaží ísť prvý a nebojí sa toho, že či ho ten super narazí alebo nenarazí, jednoducho ide si za tým a to dodáva sebavedomie aj ďalšej formácii celému týmu, lebo naozaj nie sme teraz už len v tej pozícii, kedy nechávame hrať súpera, ale tvoríme to my a to je na tom pekné, že sa Slovensko ocitlo v situácii, kedy tie týmy si idú dávať pozor na nás. A práve za takýchto útočníkov, jak je on a jak je Slavkovský a samozrejme ďalej by som mohol hovoriť, ktorí sa neboja, prevezmú si tú rolu a oni tvoria hru. Ja teda budem pokračovať ďalej, Hrnec. Dalibor Dvorský, vynikajúci hráčik. On má iba 20 rokov, to treba počiarknúť a opäť dnes ukázal svoju genialitu. Podľa mňa Daliborova strela už teraz patrí medzi
no, top 10, top 15 striel v NHL určite. To je neskutočné, čo ten chalan dokáže triafať a z akých pozícií. On je nebezpečný zo všade. On mal jedno zakončenie backendom počas, tuším, prvej tretiny a bolo to z takej pozície, že by si nečakal, že to brankára ohrozí a Grubauer s tým mal problémy. Potom v druhej tretine zobral ten break na seba, zakončil to ako starý líšiak a to podotýkam opäť. Dalibor má stále iba 20 rokov. To, čo predvádza na tejto olympiáde, mňa osobne prekvapuje, je bodovým lídrom tohto tímu a to stále ešte Dalibor môže rásť. Keď toto vidia v St. Louis, podľa mňa musia byť veľmi spokojní s tým, že si Dalibora vybrali a je to hráč, ktorý ukazuje, že pozícia prvého centra do budúcnosti v našej reprezentácii je, verím, že vyriešená. No určite. Ja ani nie, že by som bol prekvapený, lebo však videli sme už predtým, či už to boli turnaje mládežnícke alebo seniorské nejaké, že má obrovský talent a má niečo navyše. Samozrejme má vyniknutú strelu, to sa nemusíme ani baviť, má dobre korčulovanie, ale pritom, keď dostane puk a to spracovanie puku, ten prvý dotyk, vidieť, že má zosúladené tie ruky s nohami, že naozaj to vie ten puk tak jemne ovládať, vie nahrať, je kreatívny, takže a na ten vek, tak to je klobúk dole a podľa mňa Van Gaal bude mať čoraz viac a viac času a bude jeden z najlepších Slovákov tam. Mňa to tiež neprekvapuje, ty si, Patrik, určite spomínaš, keď som bol dávno na zápase Bystrice a Dalibor Dvorský, to bol ešte predtým, než prekonal rekord Maja Gaborika. Ja som vravel vtedy, že tento chalan raz bude hrať v NHL, čiže mňa to neprekvapuje, ale pri ňom, čo je podľa mňa podstatné, je to, že sa darí aj týmu, lebo to pre neho podľa mňa je dosť podstatné, lebo minulý rok, keď tým nešiel, tak podľa mňa Dalibor sa tiež na tom zviezol a hlavne to sebavedomie, ktoré nabral tým, že sa dostal do prvého týmu St. Louis. To jasne v tom vidno, že to je úplne iný hráč, ako bol napríklad na minulých majstrovstvách sveta. Že to jeho sebavedomie neskutočne narastlo. Tak Dalibor je ešte stále mladý, vieš, on nie je ten X-faktor, ktorý by vedel potiahnuť ten tým za víťazstvami, ale ako si ty spomínal, keď sa týmu darí, bude sa dariť aj Daliborovi, ale on ten X-faktor v sebe má a v budúcnosti on môže byť ten líder, ktorý bude práve rozhodovať tie zápasy a preklápať ich na našu stranu, ale aktuálne mu aj tréner Orsák dáva výbornú pozíciu. Aj dnes mal 14 minút na ľadovej ploche, to je ideálny čas pre Dalibora v týchto zápasoch. Za týchto 14 minút dokáže ukázať, čo v ňom je a keby hral viacej, možno by to bolo už aj na škodu. Tréner Orsák určite vie, čo robí a dobre to dávkuje. Poďme ešte k jednému hráčovi. Tomáš Tatar, ja som veľmi rád, že on sa strelecky presadil v závere. Aj keď do prázdnej brány, možno mu to tam aj chalani prihrali. Chceli, aby Trto skóroval, pretože Trto sa potrebovalo rozbehnúť a chytiť na tomto turnaji. Ja som rád, že teda ten gól mu tam padol a Trto je extrémne dôležitou súčasťou prvého útoku, hoci niektorí fanúšikovia možno nedocenia jeho robotu, ale robí tam výbornú prácu a aj keď neboduje, ja si ten prvý útok bez neho predstaviť neviem. Robí vynikajúcu robotu, hlavne tie malé veci a mne je sympatické na ňom to, že on je v podstate, nazval by som to jedna zo slovenských hviezd, ktoré hrali v NHL, dobre, už teraz nehrá poslednú dobu, ale vždycky ten jeho výkon bol taký útočný, mal šikovné ruky, dával góly a čím je starší, tak si ako keby, dajme tomu, že sa tak zmieril s tým, že jednoducho už tie výkony nejdú až tak hore, že dajme tomu, že už to asi bude vekom horšie a zobral tú pozíciu toho, že musí robiť tie malé veci, že to nebude stále iba o ňom a je vidieť, že to všetko robí predtým. A teší sa, keď dá iný hráč gól a práve to sa mu dneska vrátilo, že tí chalani mu to nahrali do prázdnej brány a zaslúžil si to za tie veci, lebo hovorím, že od neho vždy všetci čakali body a tie posledné šampionáty alebo teraz na olympiáde tých bodov až tak nedáva, jak bol zvyknutý, ale hovorím, že my športovci a hokejisti, ktorí vidíme tie malé veci, tak si to vážime a teraz sa mu to vyplatilo tým gólom, takže chvála Bohu. Podľa mňa v tom prvom útoku aj jasne danú tú úlohu a to sú podľa mňa presne tie malé veci a to podľa mňa túto úlohu spĺňa takmer do bodky. A konec koncov, podľa mňa je zvyknutý aj na to plniť si aj takéto úlohy, však Van Gaal končil s tým, že v New Jersey býval v 4. line, takže podľa mňa aj tam k takýmto úlohám pričuchol a
za mňa je to nenápadný hráč, ale ktorý si robí svedomitú robotu, ale dneska ja musím pochváliť jedného hráča a tú obrancu Paťo Koch, akože za mňa skvelý výkon a podľa mňa opäť skvelý ťah, že tréner Rosak sa nebojí robiť zmeny v zostave a Martin Marinčín, my sme ho tu viackrát spomínali, že nemá vydarený turnaj. Tréner Rosak, mne sa páčilo, že prvý zápas ho podržal, lebo nevyšiel mu prvý, druhý zápas, podržal ho, aj povedal, že mu verí a urobil ten krok až teraz. Martin Marinčín odohral iba 3 minúty, Paťo Koch teda ice time 15 minút a skvelý ťah, lebo Paťo Koch neskutočný v defenzíve, akože rýchly a povedal by som, že bez chyby dokonca viackrát aj zakladal útoky, čo není jeho typická úloha, takže znova máme hráča, ktorý tiež na turnaj prišiel podľa mňa v skvelej forme a je dobré, že ho využívame. No, za mňa určite. Za mňa určite, áno. Ja som sa trošku aj zo začiatku divil, že hral tak pomenej, pretože on síce nie je taký nenápadnejší, dajme tomu, ale on je tak strašne tvrdý pri mantineloch, naozaj. Aj open ice hity v strede ihriska vie dať jednoducho defenzívne veľmi dobre na oslabovkách, je naozaj veľmi využiteľný hráč a ešte stále je, dá sa povedať, že mladý, takže podľa mňa veľmi dobrý obranca pre reprezentáciu aj do budúcna a podľa mňa ten ice time, ktorý teraz zostal v posledných zápasoch, si veľmi zaslúži. On dneska mal v štatistike plus minus až plus 4, takže naozaj bol pri všetkom podstatnom na ľadovej ploche a výborný výkon a dnes v tom pozitívnom slova zmysle možno aj tak trošku zatienil výkony tých našich obrancov, ktorých sme v minulých zápasoch chválili. Šimon Nemec, Martin Fehervári, Erik Černák. Oni hrali taktiež vynikajúco, ale tým, že Paťo Koch tam naskočil do toho rozbehnutého vlaku, tak sme si ho všetci všímali viacej a teraz asi taký najpozitívnejší pocit, čo sa týka obrancov, prevláda práve z výkonu Paťa Kocha, ale opäť naše stálice v defenzíve. Šimon Nemec 22 minút, Martin Fehervári 22 minút, Erik Černák taktiež 22 minút, tuším toto bol pre neho zápas, v ktorom hral najviac a aj tu sa ukazuje, že keď už ide do tuhého, keď už ide do zápasov vo všetko, tak tréner Orsák využíva Erika Černáka viacej. Je to asi náš defenzívne jednoznačne najlepší obranca a potvrdzuje tú svoju úlohu na turnaji. Ja neviem, Hrnec, ako ty, ale ja by som sa s Erikom nechcel stretnúť v súboji pred bránou. No, Hrnec by sa možno chcel. By si sa v tom vyžíval, Hrnec, čo? Tak Erik, ja som vedľa Erika sedel, keď sme hrali v Košicech spolu, on mal tedy, ja som tomu nechcel veriť, on doniesol vlastne tortu narodeninovú a som sa opýtal, že koľko má rokov, že 16. Čiže on bol vlastne 15-ročný v tej dobe a naozaj nabitý, svalnatý chlapisko a na to, aký bol mladý, jednoducho išiel bez rešpektu do súbojov, na tréningoch, takže bolo vidieť na ňom, že pokiaľ všetko povie tak, jak má, tak by mal dorásť do takého obrancu, akým je dneska. A je to naozaj pilier slovenskej reprezentácii. Je to, aj ja z roli diváka, keď sa pozriem na ten zápas, tak som taký kľudný, keď tam je on. Samozrejme pred bránou to všetko vyčistí, ale nebere si až tak veľa na plecia a rieši tie veci jednoduchšie, čo je dobré a vlastne to od neho chcú aj v Tampe a to ukazuje v repre. Podľa mňa veľmi, veľmi dôležitý obranca pre nás. No, čo je podľa mňa ale také podstatné, že dnes na mňa asi prvýkrát všetky tie tri obranné páry pôsobili kompaktne a že som v ani jednom nevidel ako keby slabšiu stránku, že boli podľa mňa dnes aj tie obrany veľmi vyrovnané, ale pristavil by som sa ešte teda pri jednom hráčovi a nie Slovenskom a tu ma Hrnec zaujíma veľmi tvoj názor. Leon Draisaitl dohral 28 minút. Je to vôbec užitočné pre ten tým? Ako Leon Draisaitl je hviezda, je odskočený, ale ten jeho výkon, keď hrá 28 minút, neklesá potom na kvalite? Je to vôbec efektívne? Hral si ty niekedy napríklad 28 minút? Bo ja si to neviem predstaviť. Vieš čo, ako teraz ani, tak samozrejme to ide v ruke, že toľko minút odohral, však to sme aj videli, že hral veľa, ale dobre sa pýtaš, lebo ja takisto nad tým rozmýšľam, keď som ten zápas sledoval, že on mal tak veľakrát puk na okejke, všetko začínalo zo svojho obranného pásma, dostal puky do jazdy a každá akcia sa riešila cez neho, že áno, nemá tam toľko veľa tých spoluhráčov na jeho úrovni, dobre, je tam Štycle, potom tam je Peterka, ktorý je šikovný, ešte dajme tomu Reichel,
ale že všetko to stojí na ňom a on si to uvedomuje, aj celý ten tým si to uvedomuje a vlastne celá tá zodpovednosť je len na ňom a ja si myslím, že áno, je to také trochu kontraproduktívne, že odohrá potom toľko minút a celý výkon Nemecka stojí len na jednom hráčovi a podľa mňa tými zápasmi, ktoré už odohral, napríklad som pozeral zápas s Amerikou a bolo vidieť, že už tá reč tela bola taká dosť negatívna z jeho strany a neviem, podľa mňa to nerobí úplnú dobrotu ani v tom týme, ani pre neho. A dneska bolo vidieť, že keď chalani ho dohrávali a nemal tú hru takú jednoduchú, tak ten výkon klesá. Čiže odpoveď na tú otázku, ja si myslím, že áno, že je to dosť minút a hlavne každá jedna či to je oslabovka, či to je zakladanie útokov, keď to ide stále len cez jedného človeka, tak je to také únavné a už to je také, že to stráca zmysel trochu. A ešte doplním teda, Jakub, ten ice time, on mal 28-minútový ice time, ale on mal iba 24 striedaní počas zápasu. To znamená, že on mal jedno priemerné striedanie s dĺžkou minúta 10 sekúnd a to jednoducho, však to musí byť zatavený za minútu 10 sekúnd na ľadovej ploche. Však priemerný taký shift, koľko? 40 sekúnd priemerné si na ľade a on tam bol dvojnásobok. Podľa mňa maximálne 40 sekúnd, pokiaľ naozaj, zrovna dneska sme sa o tom bavili, že McDavid mal tuším 30, maximálne 40 sekundové shifty v priemere a to on je ešte tak inak stávaný hráč. Dobre, obidvaja sú, dajme tomu, že najlepší na svete, ale McDavid je taký pohyblivejší, ešte väčší tvorca hry, jak Draisaitl podľa mňa a ten pohyb má jednoducho McDavid lepší, aj korčulovanie. Podľa mňa to je pre Draisaitla také únavnejšie ako pre neho, lebo predsa je väčší chlap, a není až taký pohyblivý ako McDavid, takže a minútu 10, či koľko striedania, tam proste nedá 100% zo seba. A už to len ťahá pred sebou, ten balvan, že jednoducho je unavenejší, až to ide do takého negatívneho výkonu, by som povedal. No, tam to skresluje podľa mňa aj tie presilovky, lebo tam podľa mňa tedy ani nezliezlo z ľadu, sa mi zdá, jednu presilovku. Ale ja by som to ešte pochopil, keby tento ice time, hej, Moritz Seider mal 27-48 a tam by som to ešte u obrancu pochopil, lebo predsa len sú na to zvyknutejší a aj v tej NHL sa to niekedy používa, hlavne v play-off, že tí obrancovia to takto valcujú, ale pri útočníkovi čas 28 minút, no ja neviem, či som to niekedy videl, odkedy hokej pozerám takýto ice time. No, je to strašne veľa. Podľa mňa aj tí nemeckí hráči, ja neviem, ono to je také zavďačovanie sa, možno sa mýlim, ale dneska išli 2-1 Nemci, vlastne ten hráč s pukom, už neviem, ktorý to bol, ten druhý bez puku bol Draisaitl, náš obranca si vyslovene bral len Draisaitla, čiže pre toho hráča s pukom tam bolo voľné miesto a on na silu chcel hľadať Draisaitla. A podľa mňa na tom to tak trošku stojí, ten výkon Nemcov, že každá jedna akcia musí ísť cez neho. Keď aj má hráč šancu vystrojiť, tak stále hľadá len Draisaitla, aby bol spokojný, dajme tomu, aby potom do ďalšieho priebehu zápasu mal takú voľnejšiu myseľ, voľnejšie ruky, ale na tom to stroskotalo podľa mňa trochu, že všetko sa hralo len zbytočne cez neho. Áno, my sme tiež tú situáciu s Jakubom akurát riešili, bol to, tuším, Erik Černák v obrane a toto boli asi aj pokyny od trénerského štábu, ktorý výborne pripravil našich obrancov na to, že tí Nemci jednoducho budú hľadať Draisaitla. Aj keď by išli Nemci 4-1, tak jednoducho ten náš obranca by asi bral Draisaitla a aj tak by to ten Nemec hádzal na toho Draisaitla. Takže prečítali sme to a myslím si, že klobúk dole za tento turnaj aj pred našim trénerským štábom. Tomáš, ty čo hovoríš na tento herný štýl? Pretože trošku sa zmenil od Craiga Ramseyho. Hráme defenzívnejšie, sú tam aj prvky trepu v strednom pásme. Tak čo hovoríš na herný prejav slovenskej reprezentácie na olympiáde? Podľa mňa veľmi dobrý. To, že hráme defenzívnejšie, áno, ale celkový ten prejav mne príde taký pozerateľný. Že oproti predošlým rokom, lebo dobre, aj tento dnešný výkon, tí Nemci naozaj, oni už prepadávali strašným štýlom, že tam bolo veľa situácií 2-1 a tak, ale vždycky sme pripravení na tú situáciu. Naozaj, že keď aj cúvame, že sme na defenzívnej strane, tak tí hráči vedia, kde sa majú pohybovať a veľmi rýchlo vieme do protiútoku štartovať, čo je veľmi dôležité, lebo naozaj góly dneska padajú po strate puku, dajme tomu do 7 sekúnd a to sa vždycky stíha tým, keď ten puk odobereme a traja útočníci utekajú dopredu, dajme tomu ešte s podporou 4. hráča ako obrancu a je vidieť, že sa s tým tak zžili tí hráči, celý tento výber a podriadili sa systému, dodržiavajú to a naozaj si myslím, že môžeme konkurovať hociakému týmu na tomto turnaji, čo som si nemyslel pred turnajom.
No na toto by som rád nadviazal, pretože obrovský úspech slovenského hokeja. To si už môžeme teraz povedať páni. Slovensko asi bude oslavovať, nech to už dopadne, ako to dopadne. Sme v najlepšej štvorke na najkvalitnejšom turnaji za posledné viac než 10 ročie, čo nikto asi nečakal. Máme šancu uspieť aj proti ďalšiemu súperovi. Bude to zrejme teda buď USA alebo Švédsko, bude to tým poskladaný z hviezd NHL, ale už sme ukázali na tomto turnaji, že hoci kto proti nám stojí, vieme s ním zahrať vyrovnanú partiu, ale toto už bude asi iný level hokeja. Viacero hráčov hovorilo, že tento hokej, ktorý sa hrá na olympijskom turnaji, najmä v play-off olympijského turnaja, je ešte kvalitnejší ako NHL. Budeme na toto stačiť? Tak ja si myslím, že teda nechcem podceňovať ani nič. Ja si myslím, že tá Kanada je odstravená od všetkých, ale samozrejme vždycky sa nejak hviezdy vedia usmiať aj na nás, aj na niekoho, aj na iného súpera proti tej Kanade, čiže môže, keď všetko pôjde, jak má, tak sa dá poradiť napríklad aj Kanada. Ale ja si myslím, že všetci ostatní, podľa toho, čo som videl naše zápasy, myslím, že sme schopní poraziť. A ešte raz opakujem, nemyslel som to pred turnajom, ale každým tým zápasom, čo sledujem našich, tak si myslím, že na to majú a držím im v tom palce, lebo naozaj už teraz je to veľký úspech a keby sa podarí ešte ten jeden zápas vyhrať, veľmi dôležité, už by sme mali bojovať vôbec o zlatú medailu, neskutočné a myslím si, že nikto by tomu neveral pred týmto turnajom. Tak ja mám dobrú správu, pretože na Kanadu môžeme naraziť iba v prípadnom finále. No, tak a potom nakoniec všetky tie súvislosti a všetko nám bude prijať a možno, že sa nám podarí to zlato vyhrať. No však je to pozitívne, sme už iba jedno víťazstvo od medaila, ale podľa mňa treba už teraz doceniť ten úspech. Už aj nech sa stane, čo sa stane na tomto turnaji, je to jeden z najväčších úspechov nášho hokeja. Podľa mňa sa to vo veľkom, keď turnaj skončí, bude analyzovať, že ako veľký úspech to je. Za mňa je toto už teraz väčší úspech napríklad ako bronz z minulej olympiády, keďže toto je najkvalitnejší turnaj po 12 rokoch. A či budeme vedieť hrať s Amerikou, alebo teda respektíve Fínskom, Švajčiarskom, Švédskom, teda vlastne iba Amerika na to môže padnúť, alebo Švédsko, hlúposti trepem. Tak ja som na to zvedavý, lebo mňa Američania až tak nepresvedčili. Ja som pred turnajom si myslel, že Amerika bude môcť konkurovať Kanade, ale súhlasím s tebou, Hrneď, že aj za mňa je Kanada neskutočne ustrelená a myslím si, že sa môžeme baviť aj o tom, že toto je jeden z najsilnejších hokejových tímov histórie svetového hokeja, podľa mňa. Lebo aj keď ja som si zo srandy pozeral aj tie súpisky v 2014, keď vyhrali. Zo srandy si ich pozrite, tam zďaleka nemali toľko odstrelených hviezd ako dneska. Takže naozaj Kanada sa podľa mňa môže poraziť iba sama a podľa mňa možno jediný, to je taký môj tip, kto by s nimi ako tak možno vedel hrať, sú Fíni. Vďaka tomu systému, aký hrajú. To nechajme sa prekvapiť. Ja dúfam, že vo finále sa o tom presvedčíme, či s nimi môžeme hrať alebo nie. No, Hrnec, ale ja mám pre nás dvoch veľmi zlú správu jednu. Vieš akú? No, Liga sa rozhodla neprerušiť svoje kolá počas olympiády, takže ty budeš v piatok počas zápasu hrať svoj zápas a ja budem komentovať nie tvoj zápas, ale Spišskú Novú Ves. Takže no, budeme to mať ťažké, ak budeme chcieť sledovať tento boj o olympiádu. Ako to ty vnímaš, že sa Liga rozhodla neprerušiť svoje účinkovanie počas olympiády a najmä sa rozhodla neprerušiť to ani v prípade, ak postupíme do toho semifinále, pretože tam sa už spravilo rozhodnutie, že sa iba posunie hrací čas trošku, aby to nekolidovalo úplne. No tak je to také trošku smutné, no ale že by som nejak sa išiel teraz sťažovať, to zase nemôžem povedať. Neviem, kto o tom rozhoduje, jednoducho to tak je, už s tým ja nič nenarobím a nebudem za to vyplakávať. Samozrejme, rád by som si pozrel ten hokej a myslím si, že asi by sme hrať nemali. Myslím si, že tá liga by sa mala stopnúť, keďže ide o takýto hokejový turnaj, ale bohužiaľ nestalo sa a my musíme ísť ďalej. Tak ja vám o tom potom porozprávam, že ako sme hrali. Nebojte sa. No reálne, mňa to veľmi mrzí a hlavne kvôli tomu, že trpí tým fanúšik slovenského hokeja, pretože
keď hrá slovenská reprezentácia na olympiáde, tak si myslím, že všetci fanúšikovia budú pozerať práve boj Slovenska na olympiáde a ja sa bojím, že tie tribúny budú doslova prázdne na zimných štadiónoch a to vrhá veľmi zlý tieň. Aj vám sa bude veľmi zle hrať a mne ťažko komentovať v takom prostredí. Áno, ideme týmto rozhodnutím sami proti sebe, presne tak, jak hovoríš, že vlastne doplatíme na to my. Ale neviem, no, je to tak, ako to je a neostáva nám nič iné, len tebe komentovať a mne hrať. A pritom napríklad... A tebe pozerať dobrý hokej. Keby to kolo presunuli na sobotu, však zvládli by ste back-to-back sobota, nedeľa, nie? Kvôli hokeju. Ja si myslím, že áno a je to dobrá príprava na playoff, kde budeme hrať stále back-to-back, takže si myslím, že by sme to pohode zvládli. Poďme sa ešte my pripraviť na nášho potenciálneho súpera. Hrnec, dáme si takú typovačku. Tento podcast by mal výsť v čase, kedy bude prebiehať zápas Kanada-Česko. Tvoj tip? Kanada, určite. No, tu by som sa ale ja pristavil. Ty si sledoval české zápasy, Hrnec, aké? Sledoval som napríklad aj zápas Česko-Kanada. Ten prvý a tam Češi nemali nárok. To bolo jednoducho celý čas Kanada u nich v tretine, keď sa náhodou Čechom, a to nechcem byť negatívny voči Čechom, to vôbec držím im palce, ale keď sa oni dostali za polku ihriska, že náhodou chceli načuchnúť do obranej tretiny Kanadianov, tak tých tam dohrávali, proste fakt naražali na ten mantinel, zdvojovali, nemali nárok tam, pokiaľ Češi niečo nezmenia, tak si myslím, že to je jasné víťazstvo Kanady. Môj tip taký 6-1, 6-2. No u Čechov sa hovorí vo veľkom, že toto je najhorší výkon českého národného mužstva za veľmi dlhé obdobie a podľa mňa hlavne vidno, že ten tým je pomalý. A je druhý najstarší na turnaji a vidno to. Podľa mňa im tam naozaj chýbajú hráči, ak si ty spomínal už z začiatku tohto prenosu, že nemajú hráčov ako napríklad Miloš Kelemen. Že není sú úplne zosúladení ten tým, není sú na jednej vlne, nemajú tam hráčov, majú tam samozrejme Pastrňák, Nečas, ktorí sú dopredu neskutoční, ale chýbajú im tam takí tí pracanti, podľa mňa. No oni ich majú, len ich nezobrali. Taký Adam Klapka z Calgary napríklad nešiel, hneď ti dám slovo, Patrik. A paradoxne šéf-komentátor ČT Športu Robert Záruba vravel, že ono sa to vtedy diskutovalo, že niekto musí tie hviezdy chrániť, ale skôr sa ukazuje, že naozaj tam chýba ten drive a tá tvrdosť, ktorá znepríjemní tú hru tým superom a Češi sú v tomto jeden z najslabších tímov, lebo toto im, že absolútne nejde, že aj v tých osobných súbojoch sú, majú tam Gudasa, teraz tam Chlapík dobre naskočil, ale inak aj v tomto sú podľa mňa takí, no ani v jednom zápase ešte nepodali Češi dobrý výkon. Už môže. Aby som to teda... Nepresvedčili. Len to hovorím, nadväzujem, že nepresvedčili ani nejakými výkonmi. Ale zase, Češi sú schopní nehrať nič a nakoniec všetkým vypali rybník. Takže nemyslím si, že to bude ten prípad, ale stať sa to môže. Kvalitu na to majú, ale hovorím, zatiaľ tie výkony, ktoré podali, tak neboli presvedčivé vôbec. České štěstíčko, to je povestné a ja to uzavriem za mňa 5-1 pre Kanadu a Česi sa budú držať do polky zápasu a potom ich Kanada prevalcuje. Poďme na Fínsko-Švajčiarsko, dajme si tip Fínsko-Švajčiarsko. Ja to vidím pre Fínov. Švajčiari stratili Fialu, stratili dôležitého hráča, rozpadol sa im jeden elitný útok. Fíni sú na tomto turnaji zatiaľ podľa mňa spolu s Kanadou asi najväčší favorit. Najmä kvôli tomu, čo predvádzajú, sú dobrí na ľadovej ploche. Jedinou výnimkou je ten zápas proti Slovensku, ktorý teda prehrali. Fínsko, Švajčiarsko 3-1. 4-2 Fínsko. Okay. Ja tiež favorizujem Fínov a podľa mňa ten Fiala je tá kľúčová strata pre Švajčiarov, ale podľa mňa tento zápas môže ukázať aj to, že na čo Fíni majú. Že či to, čo som vravel, že to môže byť jeden z mála tímov, ktorý Kanade môže niečo spraviť, tak podľa mňa sa to ukáže práve dnes. No a náš super, bude to USA, alebo to bude Švédsko? Podľa mňa Švédi zdolajú USA. Ja dám prekvapenie. 3-4 po predĺžení pre Švédov. No, to je dobrý tip. Ja by som asi tipoval rovnako. No, Jakub?
Ja neviem, čo mám od tohto zápasu čakať, lebo povedal by som, oba týmy zatiaľ nepredviedli to najlepšie. Švédi sú tiež celkom kritizovaní, ale boli to pred turnajom favoriti číslo 2 a 3, už teraz jeden z nich skončí. Podľa mňa to bude tesný zápas a podľa mňa to bude veľmi kvalitný zápas, ale nedovolím si tvrdiť, kto vyhrá, ale za mňa stále USA je mierny favorit. A ešte keď hovorím, tak si zoberiem slovo, lebo teraz som sa dočítal, že prosím pekne, nie len, že sme v semifinále, ale naši hráči prekonávajú olympijské rekordy. Dalibor Dvorský prekonal rekord, a to konkrétne rekord v bodoch nováčika NHL na olympiáde a prekonal Alexandra Ovečkina, prosím pekne, ktorý tento rekord stanovil v Turíne 2006. Takže Dalibor, gratulujeme a verím, že ešte svoju bilanciu navýšiš. Tak na záver teda, Jakubko, aj niečo pre pamätníkov. Dobre páni, ja vám ďakujem za skvelé hodnotenie. Toto bol teda ďalší olympijský špeciál. Hrnec, ďakujem ti za výborné postrehy. No a ten piatok, nech nám to už nejako vyjde, budeme jedným očkom sledovať aj reprezentáciu. Tešíme sa, pretože, dámy a páni, Slovensko je v hre o olympijskú medailu. Kto by toto bol povedal? Držíme palce, ďakujem pekne za pozvanie. Tak a snáď najbližšie sa vidíme s tým, že si budeme hovoriť, že už máme teda definitívne istú medailu a bude to len o tom, či bronzovú, teda nie bronzovú, striebornú alebo zlatú. Majte sa. Využiť na ten bronz. Majte sa krásne, ahojte. Ahojte.